Zdravím vás, ja som Samuel a chcem vás privítať pri mojom videu pre Mac Citrona, ktorému obchod CZC.cz umožnil urobiť súťaž o úžasný tableto laptop Asus Aspire Switch S10. Úlohou súťažiacich bolo natočiť video o tom, prečo by sme práve my mali vyhrať tento tablet. Takže prečo by som mala vyhrať ja? Takže dôvod prvý je určite, si myslím aspoň ja ten, že robím šport, ktorý si dosť Takže určite dôvod prvý, čo sa týka mňa, je ten, že robím šport, ktorý si vyžaduje dosť veľa cestovania, či už vlakom alebo autobusom, autom, a dosť často sú tie cesty aj dlhé a v tom vlaku napríklad by som sa vedela aj s tým tabletom zabaviť, takže by som si napríklad mohol pozerať nejaké filmy, zahrať nejaké hry. Taktiež sa učím robiť aj v rôznych programoch na úpravu videa alebo obrázkov, takže takýto tablet by sa mi veľmi hodil na tie cesty. Ďalší dôvod, prečo by som ho práve ja mal mať, je, že by sa mi veľmi hodil do školy, keďže už som vlastne tento rok už budem končiť prvý ročník bilingválneho gymnázia a máme ako fakt mŕte veľa papierov a chápete, nosiť proste stále tie papiere a je to také dosť nepraktické, hej, a často sa mi stalo, že už v autobuse, keď som ráno išiel do školy, tak sa mi rozpadli po zemi, hej, pár papierov. A keby som mal ten tablet, tak si ho viem pohodlne vybrať z tašky a môžem sa na ňom učiť. Čiže je to určite mega. V škole by mi zase pomohol napríklad v učení, takže keď si píšem poznámky, mohol by som si ich napísať pekne na klávesnici, mal by som to rýchlejšie. A je to aj pre mňa také praktickejšie, keďže učiteľe dosť rýchlo diktujú a ja si to dosť často nestíham ručne písať. A niektorí spolužiaci už majú aj tak, že si píšu na notebookoch alebo na tabletoch. Takže myslím si, že takto by som ho fakt veľmi dobre vedel využiť. A posledný dôvod je, že myslím, že by sme ho dokázali využiť v domácnosti úplne všetci. Či už moja malá sestra, ktorá by si na ňom pozerala rôzne rozprávky, hej, keď ide spať, alebo takú maličkú sestru, dvojročnú. Takže asi tak. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, dajte like, pretože aby ma zaradili do súťaže, potrebujem aspoň 100 lajkov. A tak no. Prajem vám pekný deň. No, čaute.